good 18 time on here. Ja som tak rada, že si vyšla. Ja som tak rada. Víš, konečne máme na seba čas. Greti, počúvaj, no. Hovorila som ti, že táto bola u veštice. Nehovora, čo no. Jej povedala? Prosím ťa, že jej zomrie do mesiaca manžel. Oh, manžel! No. O Bože, a čo ona na to? No, že vie, ale že či ju aj zavrú. Ten bol dobrý. Ej. Nezvrtneš mi dáku nesku, počúvaj, zvrtni dáku. Bez mliečka, bez cukru, ja som teraz bez, vieš, na diete trošku. Neboj sa, nesem ti kávičku, ktorú pijú v českom parlamente, vieš? Keď povie kávičku, tak ona nepáli, ale vypáli. Aha, okay, na zdravíčko. On ma skrútil. Tomáš od Moravy, však z Moravy, vieš, no. Čo táto Moravská ti je najlepšia. Zlatá moja, ti poviem, my sme ti svetice. Si vezmi už 30 rokov s tými našimi, vieš čo, od Rómy, vieš. No ale čo, vieš, ako život je taký, ale tak ti poviem, vieš, keď som bola pred 30 rokmi na tej svadobnej ceste, keby som ho zhodila z tej Eiffelovky 25 rokov, rozumieš ma? Tak 5 rokov som už vonku, vieš, no ale... Bože, to je strašné. Vieš, ako ale... Nevolala si ma len klábosiť, hovor, niečo sa stalo, alebo áno, čo ideme riešiť? Áno, stalo sa to, že naša mladá no. Už aj je stará. Počkaj, tak čo sa, ide sa vydávať? Nie. Aj, koláče pečieme? Nie. A? No, ženica ide? Lebo to teraz už dneska je, neviem, v dnešnej dobe už asi veľa časopisov čítali, že ako? Ani ženiť, ani vydávať. Ale? Prečo ja hovorím slovensky? Hovorím ja vôbec slovensky? Á, to nemá ja, dobre, ti to ide, dobre. Prosím ťa. No tak prosím ťa, tak už je 30 rokov. To už je aj veľa, nie? No veď už zastaví. A keď ja nezasiahnem? Tak. Nezasiahnem? Tak bude nie... stará dívko, ne? Ako? Či ako to hovoríte? Stará dievka, abo, hovoríte vy. Abo, tak... A u nás dievka je devka, ktorá už teda... Tak toto hádam, nie. Nepočuli sme. No ešte to tak. No počkej, ale ty si myslela dievka, ako sa u nás hovorí stará pána. Aha, hej, no. No tak u nás stará dievka, počúvame, potrebujeme nájsť poriadného chlapa, no. Nech si užije, nech vie, ako sa povie aj v posteli, aj všade. Hotovo. Čo? No, vieš. A práve, ja som dneska dva pozvala a je potreba je otestovať. No tak počúvame, už je to pár rokov, čo som testovala, ale tak momentu. To ide. Prestaň tých testovať nebudeme, budeme sa ich pýtať, aby sme zistili, kto je múdry. Chlapci, poďte ďalej, chlapci, poďte, sedněte si. Dobrý deň. To sú Mária. Poďte. Ahoj, ja som Mária, môžeme si týkať? Ja sedieť nebudem, sedel som dosť. Ja som vás pozvala, mládenci. Joj, ste pekni, čo? Ja som vás pozvala, protože mám dceru, Zuzanku, krásne meno. A ona by sa mala už vydávať. Ja som našla v jej telefóne takého svintajúcího smajlika. No a ja si myslím, že by sa už mela vydať a že už by si mela usadiť. Ja už som bola usadená pomaly 15. Počkej, kde hovorí jeho? No ja neviem, ja si nemyslím, že ja by som sa už chcel usadiť. No tak my sme sa dohovorili, že aby sme vybrali toho nejvhodnejšieho kandidáta, takže ja vám položím pár otázok a Maja mi potom poradí. Prvá otázka znie. Kde pracujete? Ja na to neverím. Akože... Akože na čo? Akože na čo však? Aby tí iní, alebo tí druhí dostali peniaze za to, že ja sa idem zodrať? Tak počkej. Nech makajú hlupáci. On musí byť politik. Nebo podnikateľ. Vy máte firmu? A čo som debil? Ja vymýšľam. No, vidím. Vymýšľaš, ale takto sa peniaze nezarábajú. Ja som za tvojich čas ešte inak zarábala peniaze. Keby si ty vedela, dievča, koľko peňazí sa dá zarobiť vlastnou hlavou. Dobre, nech na hlave. A čo vy? Sladký môj, čo vy robíte? Ja som špecialista na banky. Aj, to
Bože môj, bandero! Musí mať peňazí. Vieš, koľko je bandero peňazí? Teda. No a ako ste na tom s tou životosprávou, mládenci, povedzte? No, tak keď sa takto ohnem pre tento koláč, to sa ráta ako brúšáky? Nie. Tak potom nič. Čo vy s tou životosprávou? Posledných 12 rokov som cvičil dvakrát denne. Môžem? Joj, Maja. O 6. budiček, o 12. prechádzka. Toho máte také ramená, teda viete čo? Od 3. do 5. cvičenie. To sú to nejak moje langoše. To je z práce v dielni. To už, hej, tak vidíš, je šikovný. A v dnešnej dobe, no nájdi si nejakého, čo vie remeslo urobiť. Minula som volala hodinového manžela, počujem, tam bol zohnutý hodinu. 50 eur ani to neopravil, rozumieš ma? No, takto, poďme si nejakú takú modelovú situáciu. Páni, predstavte si, že ste v meste so svojou priateľkou a niekto ju chce napadnúť. Áno. Čo urobíte? Výborný test. Ja hovorím. No a čo ja s tým mám? Však keď on má problém s ňou, tak nech si ten problém rieši s ňou. To sa nedá, to sa nedá, už to pochop. Ja ho normálne zabijem. To je chlap toto. To je, hej, toto sa mi páči. Že je taký rázny. Zuzka! Vy čo tu chcete? No čo by? Ja sem ich pozvala, Zuzka. No. Preboha, prečo? No. Tak aby sme ti vybrali. Tak, ženicha. No. Ale z týchto? No ale v tvojim mobile u jejich men byl slintající smajlík. No. Mama, ale to bol drcajúci smajlík. Tak chlapci, z toho nič nebude. Nechci mít pogrcanou kuchyň. Ja bez ženskej odžiaľ to neodím. No, tak počkať. Merci ma, ja už svojho chlapa aj tak budem čo chvíľa pochovávať. Poď. Poď. A keď sme sa ich už takto zbavili, nejaká večera by tu nebola. Nie. Dámy a páni, váš potles patrí našim hosťom a ich skvelým hereckým výkonom. Bola tu s nami Rea Jánošík, Veronika Žilková, Martin Babiak, Filip Túma a samozrejme skvelý Fero Joe. V tejto chvíli rozhodneme, komu pridelíme posledný piaty bod, no a toto rozhodovanie vám uľahčíme ďalšou skladbou.